Komloš pre mňa znamená všetko. To je srdce sveta, môjho sveta. Ale ja už bývam v Bekeskej Čabe a bývam, že sú tu Sarvašania, sú tu z Telegerendášu, z Čaby, neviem ešte, z Banhedešu. Takže naozaj nás túto komunitu drží spolu a dobre, že sa môžeme takto stretnúť. Ja si myslím, že tým, že sme Slováci, sme viac ako tá väčšinová národnosť. Máme svoju kultúru, máme svoje tradície a samozrejme my, mladší, ja už nepatrím tej mladšej generácie, ale musíme zachovať tie naše tradície a jazyk je veľmi dôležitý, aby sme zachovali a držíme sa spolu a sme jedna rodina a každý pozná skoro každého a to je veľmi dobrá vec, že v dnešnej dobe, keď človek alebo keď ľudia sa ponáhľajú všade a my sa držíme spolu a vieme urobiť takéto spoločné programy. Preto, lebo nás pán hovorca drží spolu, snaží sa o to, aby do každého kúta Maďarska išiel a schováral sa s ľuďmi a to je veľmi dôležitá vec podľa mňa, že príde medzi nami a aj my sa vzájomne spoznáme z iných kútov Maďarska so Slovákmi a treba to dodržiavať a pokračovať.